Ahojte priatelia, vítajte na YouTube kanáli AndroidBox.sk. V dnešnej recenzii sa pozrieme na novinku od spoločnosti Xiaomi. Máme tu TV Box 3. generácie s výborným výkonom, výbornou podporou, ale aj určitými kompromismi, o ktorých si povieme aj tejto recenzii. Tak poďme teraz rýchlo na unboxing. Takže v balení máme samozrejme diaľkový ovládač, máme tu tlačidla Netflix, Prime Video, YouTube a tlačidlo Apps pre vstup do aplikácií. Diaľkový ovládač má hlasové ovládanie, je to vlastne to isté ako v druhej generácii. Poďme na samotný TV Box, predu máme takúto malú informačnú LED diódku, HDMI 2.1, USB vstup, no a napájanie. Dole nemáme žiadnu chladiacu mriežku, tak verím, že Xiaomi si dobre poradí s chladením. HDMI kábel, dĺžka 1 meter. No a samotné napájanie 5V 2 A. Tak unboxing máme za sebou, tak poďme sa teraz v krátkosti pozrieť na špecifikáciu. Takže 3. generácia, máme tu výkonnejší procesor Amlogic o takte až 2,5 GHz, štvoriadro, grafika Mali G310V2, RAM 2 GB, úložisko 32 GB, podpora Google TV 14, samozrejme Dolby Vision a Dolby Atmos. Ako som spomínal v úvode, tento TV Box nám poháňa nový Amlogic o takte 2,5 GHz, je tu aj náraz grafiky Mali G310V2. Poďme sa ešte trošku pozrieť do hardveru, čo to znamená. Je tu, alebo aspoň podľa výrobcu, nárast výkonu o nejakých 30%. Ja s tým úplne súhlasím, čo sa týka výkonu aj procesora, aj grafiky. Skúšal som 4K bitrate 100, prehralo to bez najmenších zásekov. Vyššie bitratey, bohužiaľ tam už bolo vidno, že sa tak trošku TV Box zasekáva. Škoda, že tu výrobca nedal 4 GB RAM, určite by to zvýšilo rýchlosť, aj keď tie odozvy sú rýchle bez nejakých zásekov a lagov. Takže čo sa týka hardveru, aj čo sa týka použitých kodekov, či už Dolby Vision, Dolby Atmos, DTS, HD a tak ďalej, pre prehrávanie streamu je to dostatočný výkon. Ešte by som zmienil prehrávanie videa alebo fotografií z USB portu. Niekde som čítal na nejakých zahraničných fórach, že tento TV Box nepodporuje formáty NTFS, čo nie je pravda. Skúšal som až 2 TB disk, prehráva to výborne, či už fotografii alebo videa. Výhodou je, že tento TV Box má aj vlastného súborového manažera, takže nemusíte si inštalovať aplikáciu tretích strán. Prehrávanie je výborné, plynulé a som má niekedy pocit, že tento USB port je 3.0 a nie 2.0. Takže asi tak poďme teraz na streamovacie služby. Takže skúšal som starý známy Netflix, Prime Video, Sky Showtime, Apple TV, Disney Plus a tak ďalej. Všetky tieto streamovacie služby fungovali na jedničku s hviezdičkou. Výhodou je, že tento TV Box obsahuje aj funkciu prispôsobenie snímkovacej frekvencii obsahu, takže obraz je plynulý, bez nejakých zásekov aj lagov. Vychutnáte si v plnej kvalite HDR-ko, formát 5.1 alebo Dolby Vision, Dolby Atmos. Takže to isté platí aj pre TV služby. Skúšal som rôzne slovenské alebo české platformy, napríklad Antik TV, Sweet TV, O2 TV, Skylink, OnePlay a tak ďalej. Všetky tieto TV služby fungovali na výbornú, nemám čo by som tomu viac dodal. Ak chcete urobiť zo svojej starej televízie niečo úplne iné, tak určite odporúčam tento TV Box. Výkon je dostačujúci a je to jedna veľká paráda. Škoda, že ďalkový ovládač neobsahuje aj numerické tlačidlá,
nejako som si zvykol na prepínanie TV staníc. Bohužiaľ tento ovládač nemá, takže to je len taká malá výtka. Tak poďme ďalej. Tento TV Box obsahuje aj dva aplikácie pre sledovanie TV staníc zo zahraničia. Jedna sa volá Xiaomi TV Plus. Máme tu niekoľko zahraničných TV staníc zo Spojených štátov alebo zo zahraničia. Nestojí to tak povedať za nič. Ak sa chcete učiť angličtinu, tak možno, že vám to pomôže, ale inak by som to vôbec nepoužíval. Ďalšia aplikácia sa volá Patchwall. Táto apka funguje iba v Spojených štátoch, v Rusku alebo v Číne. Takže asi tak, že také niečo jestvuje, ale v skutočnosti vám to bude na nič. Tak poďme na niečo, čo funguje, a to je určite YouTube tej najvyššej kvalite, čiže 4K, skúšal som HDR-ko, ale aj podporu Dolby Vision, Dolby Atmos. Tu je prehrávanie plynulé, bez nejakých zásekov alebo lagov. Bol som maximálne spokojný s načítavaním, aj pretáčaním obrazu a tak ďalej a tak ďalej. Tu nemám čo vytknúť. Ak máte 4K televíziu, tak si ju naplno vychutnáte. Vychutnáte si aj Chromecast, ale aj funkciu Miracast, ktorá je tu vstavaná, čo ma fakt veľmi potešilo. Ak chcete ukázať svojej rodine alebo svojim známym fotky, tak zapnete funkciu Miracast. Telefón sa automaticky spáruje s TV Boxom a vy môžete zdieľať vaše fotky alebo video ukážky. Ako som spomínal, som rád, že táto funkcia tu je to vstavaná funkcia, nemusíte si nič inštalovať, rovno pripojíte telefón a to je asi tak všetko. Takže za toto Xiaomi chválim a dávam klobúk dole. Z ďalších fičuriek určite dávam do popredia podporu Google Home, funguje tu výborne. Ak máte kabelky Tapo alebo ak máte akékoľvek zariadenia s podporou Google Home, tak jednoducho to priradiete do TV Boxu a môžete to ovládať aj z tohto zariadenia. Tak poďme do nastavení, zobrazenie a zvuk, samozrejme funkcia HDMI CEC, ktorá fungovala na výbornú, rozlíšenie 4K 60 Hz, funkcia AISR, môžete si tu zmeniť farebné formáty alebo jednoducho použiť HDR-ko, samozrejme prispôsobenie snímkovacej frekvencii obsahu. Ako som spomínal, máme tu rôzne video a audio formáty, Dolby Vision, Dolby Atmos, DTS HD, podpora DTS X a tak ďalej. Samozrejme ponúka aplikácií, systém Android TV 14 s nadstavbou Google TV. Samozrejme podpora jazykov, či už slovenčina alebo čeština a tak ďalej. Úložisko 32 GB. Tak samozrejme plná certifikácia Netflixu. No a to je asi tak všetko. Môžeme si tu priradiť aj vlastnú televíziu, či už máte Samsung, Hyundai a tak ďalej. Jednoducho si spárujete TV Box s vašou televíziou a tým pádom vám odpadne jeden ďalkový ovládač. Tak poďme ešte na rýchlosť Wi-Fička, tu som meral samozrejme viackrát, hodnoty som nameral od 150 až do 320. Čo sa týka downloadu, no upload bol od nejakých 90 až do 120, čo som myslím také priemerné hodnoty. Poďme už na plusy a minusy. Medzi plusy by som zaradil výkonný procesor Amlogic, výkonná grafika, úložisko 32 GB, plná certifikácia Netflixu, podpora Google Home, Google TV vo verzii 14, podpora Chromecastu, Miracastu, podpora audio a video kodekov ako Dolby Vision, Dolby Atmos a tak ďalej. Medzi minusy, čo mi tu chýbalo, je určite Lamport, funkcia Upscale Definition, funkcia Zoom Out, Zoom In, no a 2 GB RAM, ktoré sú síce postačujúce, ale uvítal by som v tomto storočí už 4 GB.
Tak čo si myslíte vy? Kúpili by ste si tento TV box? Pozerám na cenovku. Cenovka sa pohybuje na čínskych, ale aj slovenských alebo českých e-shopoch od 60 až do 70 eur. Čo si myslím je výborná cenovka, ak chcete zo svojej starej televízie urobiť výkonné smart zariadenie. Napíšte mi do komentárov, ako sa vám páči Xiaomi TV Box 3. generácie. No a dajte buď like alebo dislike, alebo sa prihláste na tento YouTube kanál, ktorý je jediný na Slovensku alebo v Čechách, ktorý sa zaoberá práve takýmito multimediálnymi centrami. Majte sa krásne, no a ja sa teším na ďalšiu recenziu. Čau, čau.